Majkou. Sú tu ako inak aj aktuality televízie Košice dnes. Pekný večer, vítajte. Richard Dračí žiada ústavný súd o prepočítanie hlasov vo voľbách na košického župana. Myslí si, že jeho hlasy pripísali inému kandidátovi. Poslanci v Krásnej zajtra rozhodnú o kúpe domu v Kuzmičiach, kam chcú presťahovať neprispôsobivých občanov. Oceliari aj v treťom vzájomnom zápase zdolali hokejistov Popradu. Na ľade nechýbal ani pesný súboj. Richard Dražší žiada prešetriť sčítanie hlasov vo voľbách na predsedu Košického samosprávneho kraja. Neúspešný kandidát podal 15. novembra podanie na ústavný súd, čo dnes potvrdila krajská organizácia strany Smer SD v Košickom kraji. Žiadosť podľa nich inicioval jeden z členov okrskovej volebnej komisie, ktorý upozornil na to, že hlasy, ktoré v okrsku získal Richard Dražší, boli pripísané inému kandidátovi. Vo voľbách predsedu KSK 4. novembra zvíťazil Rastislav Trnka, ktorý porazil Rašiho tesným rozdielom 875 hlasov. Téme sa určite budeme podrobnejšie venovať aj zajtra. Na septembrovom zastupiteľstve mali poslanci schvaľovať zámenu pozemkov mesta so spoločnosťou Tempus Imo. Viceprimátor materiál stiahol, aby mali poslanci dostatok času, aby sa zoznámili s materiálom. Tempus Imo vlastní pozemky pri križovatke VSS a električkovou traťou. Na výmenu chce od mesta lukratívne stavebné pozemky medzi Klimkovičovou a Moskovskou triedou na sídlisku KVP, na terase a parčík na Komenského ulici. Viacerí poslanci s tým nesúhlasili. Dnes sa na magistráte konalo pracovné stretnutie poslancov so spoločnosťou Tempus. Bol tam aj náš kolega Robo Hakl, ktorého už máme na linke. Dobrý podvečer, prajem. Ahoj, Robo. Ahoj, ako to dopadlo? Dobrý podvečer. Takže vlastne sa poslanci nič nové nedozvedeli. Nebolo im ponúknuté nejaké nové náhradné riešenie, ktoré by ich presvedčilo, alebo ktoré by bolo pre nich priateľné. Podľa najväčšieho kritika Jaroslava Poláčeka je spoločnosť v pozícii obete, ktorej boli zo strany magistrátu nasľubované veci. Ale poslanci, povinnosťou poslancov je chrániť verejný záujem a majetok, a preto nesúhlasia s takouto zámenou, aká bola na septembri predložená. A na stretnutí padol aj návrh, že najjednoduchšie by bolo vyplatenie spoločnosti Tempus Imo, čiže žiadna zámena pozemkov a vyplatenie, no ale ani to sa nepreberalo a tak na decembrové zastupiteľstve bude predložený ten istý návrh ako v septembri a už budú na poslancoch mestského zastupiteľstva, ako rozhodnú a ako budú hlasovať. Robo, ďakujem ti krásne za informácie a my už teraz pokračujeme ďalej. V mestskej časti Krásna sa zajtra bude konať mimoriadne zasadnutie miestneho zastupiteľstva. Jediným bodom, o ktorom by mali poslanci rokovať, je, či mestská časť kúpi dom v obci Kuzmice v Trebišovskom okrese. Nasťahovať by sa tá malá rodina zo schátraného domu v centre obce. Starosta Kuzmic tým ale nadšený nie je. Poslanci by zajtra mali rozhodnúť o tom, či mestská časť kúpi dom v obci Kuzmice za 7200 eur. Nasťahovať by sa tá malá rodina, ktorá v súčasnosti býva v dome na Vyšnom dvore v Krásnej. Dom je ale bez vody a elektriny, navyše je určený na búranie. Nový dom by mali mestskej časti postupne splácať asi 7 rokov, alebo v ňom môžu bývať len v podnájme. Áno, súhlasia s tým, dokonca dali si jej podmienku maximálne koľko kilometrov, lebo chcú chodiť do práce do Košíc. Na Kuzmice sú 23 či 25 km od Košíc, povedal, že vyhovujú, dokonca tam poznajú ľudí, videli nehnuteľnosť, lebo s pánom Bačom som osobne rozprával, podpísal, súhlasí tento postup a vyhovuje, sám chce odísť, nielen on. Všetci tí, ktorí sa opýtate v Chatrčiach, ktoré majú žiadosti, títo ľudia majú žiadosti v Oáze, pána Gombitu, chcú stávať odísť čím skôr. Starosta Kuzmic ale s takýmto riešením nesúhlasí. U nás je nejakých 300 Rómov. Majú vlastnú komunitu, majú vlastné dve ulice, kde žijú, nikde inde nám nežijú. Nie je s nimi problém. Kúpili na tichej uličke, kde mám len mladé rodiny, čisto mladé rodiny. No, výstavba domov tam ide neúrekom a oni im kúpia na tej uličke dom. Tak, však to je absolútne postavené na hlavu.
Napriek snahe od júna do dnešného dňa cez realitné portály, cez inzercie, nehnuteľnosť o 4 hároch, kde by sa dalo bývať, som v Košiciach nenašiel. To, že sa na rokovanie zajtra dostane návrh na odkúpenie domu, je len vyvrcholenie problému, ktorý riešia viac ako 10 rokov. Starosta chcel rodine nájsť prácu i náhradné ubytovanie v Oáze v Bernátovciach. Našli sme prácu jednej rodine z Chatrči v Prahe, konkrétne skladník v mesiaci september cez personálnu agentúru. Táto rodina, respektíve pán Gajor Marek, sa vrátil za 3 dní s tým, že on nevie tam vydržať bez manželky. Ak poslanci návrh na odkúpenie domu v Kuzmiciach schvália, Romovia sa odsťahujú a dom na Vyšnom dvore v Krásnej zbúrajú. Ak to neschvália, Romovia zostanú bývať v Krásnej vo svojom dome a budú čakať na uvoľnenie miesta v útulku v Bernátovciach. Nie je isté, dokedy. Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Sexuálne obťažovanie má rôzne podoby, či už na pracovisku, v škole alebo na ulici. Môže ísť o verbálny prejav, ale aj o nepríjemný fyzický kontakt. Podľa štatistík sú sexuálne obťažované najmä ženy, ale rovnako sa to môže týkať aj mužov. V uliciach mesta sme zisťovali, čo na takýto druh neželanej pozornosti hovoria Košičania. Čo považujete za sexuálne obťažovanie? Môže to byť verbálna narážka alebo fyzický kontakt? No isto, jedno aj druhé môže obťažovať. Môže u rôznych ľudí byť rôzne. Takže s citom. Čo ty považuješ za sexuálne obťažovanie? Neviem, už možno obchytávanie proti svojej voli. No, keď už to tá dáma nechce slečna, tak potom to je obťažovanie, si myslím. Keď väčšinou na ženách sa to robí, tak keď nejaká tá žena sa to nepraje a ten chlap proste jedno toho nutí, tak hlavne toto je sexuálne obťažovanie. Ja si myslím, že to je fenomén všeobecnej kultúry. Stále sa to deje a ešte dlho sa bude diať, ale myslím, že treba s tým niečo urobiť. Čo vy ako žena považujete za sexuálne obťažovanie? Napríklad verbálny útok alebo nejaký fyzický dotyk? Určite aj verbálny útok, určite aj nejaké narážky. Keď si to porovnáme so zahraničím, u nás nie sú ešte ľudia natoľko uvedomení, aby sami vedeli uznať tú mieru, čo si môžu dovoliť a čo nie. Napríklad v zamestnaní a veľakrát je to viac menej presiahnuté a to sa mi nepáči a určite s tým nesúhlasím. No, to je byl hlavne asi na práci a tak, neviem, možno od nadriadených a tak, ale ja som sa s tým nestretol, takže neviem. Veľa žien sa ozve po niekoľkých desiatkách rokov. Čo si o to myslíte? Viete čo, myslím si, ja osobne som takýto problém nemala, ale ten, kto má, mal by to rozhodne riešiť oveľa skôr. Viac o tejto téme sa dočítate zajtra na našom webe košicednes.sk. Východoslovenské múzeum minulý týždeň sprístupnilo výstavu najznámejšieho portrétistu svojej doby rodáka z Košíc, Leopolda Horovica. Múzeu sa podarilo zapožičať zhruba 50 jeho diel a viac ako 100 diel jeho učiteľov, rovesníkov i žiakov z galérií z Poľska, Viedne i Budapešti. Na vernisáži sa zišli nielen milovníci umenia, ale aj potomkovia maliara. Jednou z príbuzných Leopolda Horovica je Angela Janoušek, Košičanka žijúca striedavo v Londýne a na Floride. Ako dieťa doma sme mali nejaké obrazy, ale veľa sa o tom nehovorilo a vždy hovorili, že jeden môj prapra strýko bol slávny maliar. A potom sa hovorilo, že bol dvorný maliar Franca Jozefa z Sisi. Horovic portrétoval císara Františka Jozefa I. aj císárovnu Sisi. Tu ale musel maľovať iba z predlôh. Pretože bolo známe, že Sisi sa vlastne od 35-ky nenechávala portrétovať ani fotiť a dokonca si zakrývala tvár. Ona bola veľmi posadnutá svojím zovňajškom a nechcela vlastne ukazovať tie známky starnutia. A aj preto vlastne císar požiadal Leopolda, aby ju portrétoval vo veku 30 a 35 rokov, ale nie staršiu. Horovicov obraz Sisi, ktorý je vo Viedni v zámku Schönbrunn, sa do Košíc napokon nedostal. Ukázalo sa, že dielo je v zlom stave a bolo nutné, aby podstúpilo taký dosť radikálny reštaurátorský zákrok, ktorý sme mali zaplatiť my. Na výstave môžeme vidieť 54 originálov Leopolda Horovica a približne 40 reprodukcií. A po 80 rokoch sme oživili pamiatku na Leopolda Horovica. Verím, že teraz sa už natrvalo zapíše
do dejín svojho rodného mesta. Výstava Leopold Horovic stratený nájdený potrvá vo Východoslovenskom múzeu do 22. apríla 2018. Veronika Haberová a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Naša televízia Košice dnes pracuje na tom, aby ste mali každý deň čerstvé informácie o tom, čo sa deje v Metropole Východu. Na Facebooku máme viac ako 60 tisíc fanúšikov. Ako zisťujeme, nie sú medzi vami len Košičania. Sledujú nás aj tí, ktorí žijú v zahraničí, ale stále ich zaujíma, čo sa deje v ich domovine. Cez Facebook som sa spriatelila z Košice dnes a to mi tak prináša domov, že viem, čo sa deje v Košiciach, výstavy a kultúra a festivály a jedlo. To je veľmi dobré a posielam to mojim synom, ich sa učia trochu o Košiciach, lebo oni sa narodili už v Anglicku. V nedeľu bola Košická Steel Arena dejiskom východniarského derby. Hokejisti HC Košice privítali svojho rivala tým HK Poprad. Vo vyrovnanom zápase dokázali oceliari zvíťaziť 3-1. Košičania tak triumfovali nad týmto súperom aj v treťom vzájomnom dueli v prebiehajúcej sezóne. Skore zápasu uzavrel svojim premiérovým presným zásahom v tejto sezóne košický obranca Eduard Šedivý. Tento zápas bol jubilejným štvorstým zápasom oceliarov v Steel Arene. Tretie východniarske derby tejto sezóny prinieslo opäť kvalitný hokej nabitý emóciami. Ja si myslím, že to mělo veškeré parametry derby dnešní zápas. Byly tam tvrdé sety, pěkné akce a nakonec v podstatě ta rvačka, ale já si myslím, že to parametry mělo a že to byl dobrý zápas. Bol to právě Martin Dudáš, který v pestné výmeně vyzval popradského útočníka Petra Lichanca. Po bitke zamierili obaja aktéri na trestnú lavicu, kde si ešte niečo vysvetľovali. To by nekomentoval, tam nebolo nic, tam bolo jenom ja som mu říkal, že klobouk dolu, že do toho šiel ako férové, že dobrá bitka, no. Košičania sú tak po reprezentačnej prestávke naďalej 100%. Aktuálne ťahajú sériu dvoch výhier po sebe. Nemali sme veľa prestávky, myslím dvojtrojdňovej ako CZP prestávku. A od začiatku sezóny vždy tam bol len jeden deň, neviem, či bolo niekedy aj dva vôbec. Čiže ono, tá hlava určite oddychne a myslím, že nám to pomohlo. Oceliari v piatok cestujú na ľad majstra z Banskej Bystrice. Doma sa predstavia v nedeľu 26. novembra, kedy privítajú hráčov Žiliny. Matúš Kozáček a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Sa dnes okolo 7 hodiny ráno pozreli cez okno a videli na ulici sneh, nebol to len sen. Dnes sa Košice naozaj prebudili do rána s ľahkou pokrývkou snehu, ktorá sa ale následne vplyvom slnečných lúčov roztopila. Dnes v noci nás čaká polooblačné až oblačné počasie. Zajtra ráno sa podľa predpovede zobudíme do daždivého dňa. Okolo 9 hodiny sa môže objaviť aj dážď so snehom. Streda oblačná a takmer na vlas rovnaký bude aj štvrtok. Zmena nastane iba v teplotnom rozdieli. To, že máme naozaj zimné obdobie, svedčia aj nočné teploty okolo nuly. A zimné ročné obdobie neobchádza ani naše vybrané európske metropoly. Podobne ako u nás teploty okolo 4 stupňov budú zajtra vo Varšave a Berlíne. O niečo teplejšie nad 10 stupňov bude v Londýne, Paríži a Dubline. Aktuality sú v závere. Ďakujem vám za pozornosť. Užite si ešte zvyšok pondelkového večera. Aktuality sú tu aj zajtra o 18.45. Dovidenia.